Ahoj, ahoj tě, vítám vás konečně u další části na hru Dead Space. A tady to na Dead Space 2. Tak to začalo velmi zajímavo. Už mám hned stěku z života. Někde. Tak. A pokračujeme v našem hledání markeru. Tady jsme na samém konci stanice skoro. Tak pozerám. Docking pod is off the mag rail. An engineering work order has been issued. Ellie, I ran into a snag. It looks like the docking pod that runs through the solar array is floating at the bottom of the shaft. That figures. Don't worry, I can fix this. I'm heading outside to have a look. Ještě, že ten člověk inženýr. A já jsem z toho už inženýr tady. Zahodí. Takže toto mám odpálit. He's doing. Can you hear this shit? He's hallucinating, Ellie. It's part of the sickness. This is going to be. It already is. Just keep moving. Co to bylo za buchnutě? Jsem asi úplně na nejbližším městě k tomu Saturnu. Vyzerá to tak? No, pojďme dělej. Něco bude čekat. No. Je malý prostor, ne? OK. Tak pojďme na to. Podle mě toto bude velmi navštěvovaná. Bude velmi navštěvovaný výtah. Máš takto vonku, hej? Pekný mes, teda Saturn. Sa je ta stanice neskutočná. Wow. Thank you.
Ale to neviem, čo má s tými mrchami robiť, kurni, však ich tam ako nasraných proste. Je tam tá mrcha. Dobrý. Tak poďme. Vieš, to je ešte stále vyosená. Mohli dať save point. No je to vyosené, či není? No to všim je. Vyzerá, že ešte niečo stále nie je v poriadku, ale... Chcem nič hovoriť, ale tak to by to vyzerať nemalo. Aspoň čo myslím. Niečo robím zle. Tady nějaký problém? Ne. Počkat, já musím dát checkpoint restart asi. Že nevím, co se tam stalo. On sa pripojí zle, ten výťah.
Tak to fakt neviem. Bohužiaľ toto vyzerá na nerešiteľný problém. Alebo je riešenie pre mňa veľkou neznámou. Fakt neviem. Skúsiť trošku inak. Tak. Ešte si to vždy ukladám inak. Spomu vidíte, ako porieši takýto problém, no. Hlavne opatrne. Tak. Ellie, I've got the elevator repaired. I'm heading up to the array. How's Strauss doing? How do you think he's doing? Can you hear this shit? He's hallucinating, Ellie. It's part of the sickness. This is going to be true. It already is. Just keep moving. Tady potrebujeme. Tak. Fast foodová oprava. Nelen, že človek musí opraviť víta, on musí opraviť aj hru. Zrušený na 3 doby, nice. No, tak toto má vyzerať. Ráda. To bude zaujímavé. Ja neviem, či najlepšie stáť v strede, alebo proste toto. Fakt neviem. Thank you.
sú zase tie mrchy. Tu je ale zásah. Tak jasné, keď na mňa hodia toľko mrech, tak ja snažím, potrebujem aj toľko zásah. Tak, ešte si dáme malé srdiečko, ešte malé. A... Nestačí. Tu je nejaká mrcha. Na to máme textový dokument. To sa stále na mňa dívaj. No. To je nejaký hnus. Ja neviem kde. Ah, oh, je parada. Pak nechápem, prečo sú tu všade vtáci. No, thank you. No, máme tu obchod. Môžeme tražiť, predávať. Dobre, to už mám dávno. Ja tady sa predávam, tu sa predávam, tak. Máme toto jedno, toto. Miny nepoužívam. Toto mi je k ničomu. A týchto 9 tiež nepotrebujem. Tak si zatiaľ takto, s tým, že si nakúpim ešte do tohto muníciu. Tak myslím, že mám dosť. Tak, som spokojný. Howard Phillips. Ja to je tady tento. Okay.
Čo? V tejto časti nejako veľmi veľa zomieram. Takže z tej druhej strany sa to nezbije. No, máme tu zase nejakú textovku. Jo, to je od toho Philips zase. Tak ten už žiadny respawn maňuje. Chránené tie nohy. To sa mi nepáči. Prejdeme konečne hore. Ten ze spore. To máme porešené. Čekaj, jak si toto. Tak. Jednu si nechám. Oh,
Človek nemôže len tak behať. Čakal som ťa už predtým. Uloženie. Tak, u najbližšieho sa ufú to budeme. Neviem, čo to majú za systém. A je to dobrý masaker. Takže on ma proste nenechá, aby mi to išlo. Tak. Unauthorized access to the computer mainframe is a violation of Titan Station Civic Code. Replace all panels and Jesus. Unauthorized visitor, mainframe. Ešte vrátiť. Čiže to až taký problém není. Vždy keď to povie, tak ja mám pocit, že to proste mne niekto číha a zrazu na mňa niekto skočí proste. Dúfam, že sa to počítača už zbavím. To je tak otravný. Tak, kto tu po mne skočí? Unauthorized visitor, mainframe.
bien. Bien, bien. Muy bien. Hombre. Rico, qué mito ella. Pasada. Ahora. Że to mam znowu poskładać, ale może wylec. Nie wiem. Ten nekromorf sa mi tam nepáčil celkom dosť. See for yourself. No, no, I'm not ready for the needle again. You have to let me help. I can't leave. Let me help. Ross, what's wrong? Ellie! He's waiting for me. Okay. Such sacred. To tak nepáči, ako to zhasí a rozsvieti sa. Tak.
je jich tam dost. Tyto štěni jsou strašný, jako nestrašný. Dík. Oh, kam mám jíst? Tam. Dobrý. Určitě zase bude nějaký šmejdík venku. To vyzerá, že to zkoumají vtáku, ale... On z toho mám taky šelijaký pocit. Bože, on to buchlo ještě, než jsem se toho chytil. Fajn. Dámy a páni, tu si ale toto čas ukončíme. Dúfam, že sa vám páčilo a necháte nejaký ten like, nejaký ten koment, nejaký ten odber. My sa uvidíme u ďalšej časti, kde budeme toto pokračovať, toto šialenstvo, ty koky. Takže zatiaľ, čau, čaute.